Dámy a páni, vážení priatelia, milí poslucháči, ale pochopiteľne aj milí diváci, YouTube-ový kanál Samsungu CZSK je naplňaný aj takýmito podcastami, teda On Off by Samsung. Všetky tie platformy streamovacie, v rámci ktorých nás môžete počúvať, tak želáme vám pekné predpoludne, ráno, popoludne, kedykoľvek toto sledujete, robíte dobre. Dnes v tomto štúdiu, v ktorom štandardne nahrávame, môžeme privítať dvoch hostí naraz. Treba povedať, že ešte sme tu dvoch hostí nikdy nemali. Tešíme sa tomu, že to tak teraz je. A títo dvaja mladí ľudia sa stali známymi vďaka jednak akože trendy oblečeniu, v rámci ktorého propagujú naše hlavné mesto, teda Bratislavu, moje rodisko, takže budeme dnes možno trošku taký jemne bratislavský, ale nebojte sa. Ale propagujú nielen Bratislavu, ale aj mnohé iné kúty Slovenska. Reč je o, teraz neviem, dúfam, že poviem, že zoskupenie, bude to OK, Bratiska a dvaja zakladatelia, Viktor Blaha a Paľo Bartoš. Ahojte chalani, čaute. Ahoj. Čauko. Ahoj. Tak zakladajúci členovia, čo to znamená? Koľko vás v týme reálne je? Vieš čo, zakladateľa sme traja, zakladajúci akoby členovia. Ešte teda okrem nás dvoch aj Michal Maco, náš kamarát, ktorý momentálne má iné pracovné povinnosti, nevenuje sa už tomuto projektu až tak ako niekedy, ale stále vlastne je súčasťou. A ten tým je samozrejme, ak myslíš taký pracovný tým, tak ten je relatívne veľký, máme veľa nejakých interných a externých spolupracovníkov. Koľko to je? Akože, lebo ja som vás vždy vnímal tak, že dobre, dvaja, traja chalani a robíte pekné veci, coolové veci, grafiky, oblečenie, dostaneme sa určite k tomu, ale koľko to je teda, akože Pali, to je koľko? Čo to sú desiatky zamestnancov? Či vy ste korporát? Že je? Ako nezme korporát určite. Ťažko je povedať, vieš, čo je zamestnanec v tejto dobe úplne konkrétne, či to definuješ podľa nejakého, či má pracovnú zmluvu, alebo že či... Takže máme veľa, aj veľa, veľa tých procesov a toho, čo, toho tej tvorivej činnosti, alebo aj produkčnej je vlastne nejak externe riešený. Okay. Takže to ťažko povedať, že koľko nás je presne, ne, aby som to odhadol. Ľudí, ktorí sa na tom podielajú, majú aj samozrejme nejaké iné svoje pracovné veci, ale ktorí sa podielajú a pomáhajú nám, môže byť, ja neviem, akože... Akože keď to tak naráta, môžu to byť aj 20. OK, podľa mňa. Super, tak to už je malá firmička. Hey. Viktor, ako to začalo? A aké to bolo na začiatku? Že ste si povedali, že poďme robiť cool veci, lebo veď nemusia to robiť len Američania. No, celé to začalo vlastne Mišom Macom, našim tretím spoločníkom a kamošom, ktorý došiel takom tričku vyšitom, ak sa nemýlim, že to bolo vyšité? Hej. Vyšité na tričku bolo, že Bratiska a... Vtedy vlastne začalo to tak, že Paľo s Macom na tom začali tak robiť, že by chceli šiltovky. S nápisom, že robiť šiltovky a potom, že vlastne dlhé diely šiltovky a postupne to išlo tak, že vlastne ten textil je jednoduchší trochu než tie šiltovky. A ja som sa k ním pridal, po pár týždňoch som sa aj k tomu pridal, lebo to narastalo celkom a my sme to robili všetci popri svojej robote. Takže bolo toho dosť a tak to začalo asi. Vieš, čo to bolo aj tak, že my sme, že mne sa akoby ľúbilo, že keď boli, že New York šiltovka a tak ďalej, že sa mi ľúbili tieto, oni boli väčšinou podľa klubov, hej, že si mal ten New York Yankees a tak ďalej. A sa mi ľúbilo, že to ľudia nosili. A bol som, že ja by som chcel akože takú nejakú bratislavskú alebo slovenskú alebo bratislavskú, ale mal si tu, že buď akože nejaké, znovu, že športové kluby, ktoré na Slovensku, ja akože mám rád Slován, ale že je to spojité také, nie je tá spojitosť úplne taká, že ja som nechcel takú tú hrdosť na to mesto, ale takú tú tvrdú, ale skôr, že som hrdý s tým, že to mesto je otvorné, mám ho rád a nie takú, to, čo predstavuje v niektorom zmysle, je tá konotácia pri tom názve Slován, akože pri tom hovorím, že mám rád Slován. A práve som chcel, že prečo ľudia nemôžu namiesto týchto vecí nosiť niečo lokálnejšie. Potom si mal povedzme nejaké naozaj také, že suvenírové produkty. Ale zase to sa mi tiež, chcel som také, že lokál patriotskú vec. Áno. Vy ste obidvaja rodáci. Áno. Dobre, OK. Tak to sme traja. Hej, ale zase napríklad musím povedať, že ja mám taký názor, že ani by mi ne, ako... Že to, že ten človek je z tej Bratislavy, že áno, ale pokiaľ má pozitívny vzťah k tomu mestu. Áno, že mne tiež vôbec neprekáža, keď niekto prišiel, čo ja viem, pred 5, 10, 20 rokmi a žije tu, prekáža mi, keď niekto na to mesto nadáva, napriek tomu, že môže mať akúkoľvek ešpezetku, môže tu robiť čokoľvek, ako dlho, ale musí to mesto mať rád. Hej, presne. Tak to je. Prečo Bratiska? Lebo to je, že
Viete, ako spoznáte človeka, ktorý nie je z Bratislavy, že ako povie Bratislava? Ja, poznáte. Hej, keď niekto povie Blava, tak to už je úplne jasné. Ideme do Blavy, alebo sme z Blavy, tak viem veľmi dobre, že nie sú z Blavy. Bratislava, ako vzniklo? Bratislava je predsa len dlhý názov. No, tam to bolo... Povedz. No, ja mám pocit, teda mne, už to presne aj nepamätám, aj keď to teda nebolo akože relatívne až tak dávno, ale nepamätám, respektíve pamätám si to, že on to mal vyšité, teda prvý názov, teda Michal Maco, a na tom tričku, a on bol vyšitý preto, a keďže bol vyšitý, tak aby sa nemusel taký dlhý, lebo to ručne bolo vyšité, to bolo normálne, že no. Akože, to bol DIY extrémne no. Vtedy, áno, sme mali ako veľký bankači, a asi tým, že to bolo také dlhé, tak sa to akože skrátilo. A sme to akože aj tak používali jemne, ale akože dosť málo ešte vtedy množstve. A my sme sa inak aj báli tohto, že, lebo ako Blava, prejslovčne Blava, nazobáva, ako my to neznášame extrémne, aj keď pritom ako zase nechcem tiež nikomu hovoriť, jak ma nazýva, čo chce, nikto nazýva, jak chce, ale akože je to zlý názov. Hej, nie je to atraktívne slovo. No, ale toto našťastie, akože, a my sme už potom museli, viem, že sme Facebookovú skupinu, fanpage, ktorý ešte akože išli dať von, a sme do poslednej chvíle nevedeli, jak to nazveme. Ja som mal názov, že BRTSLV sa mi ľúbilo, hej? Okay, uh-huh. Že akože také skrátené. Čo akože pekne vyzerá, ale zase není to chytlavé, že proste povie, že čo, že máš toto, to je nové tričko, to je od BRTSLV, vieš, že? Nie, bratiské, okej. Áno, hej, že samohlásky chýbajú. Ale čo je sranda, že sa stáva, že ľudia to vyslovujú, tí mimo bratislavskí, čo nejak nás majú radi a tak, a povedia, tak to vyslovujú, že bratiska. Bratiska. Oni si myslia, že my sme ako takí, že si tak už tvrdo hovoríme, takže, ale pritom, ja to hovorím, že nie, že aj dokonca, neviem, či aj môj otec tak na, že tiež, akože v Bratislave, ale tiež, že keď to začínal som, tak že čo tá vaša bratiska? Bratiska. Preboha, že Bratislava, tak ako bratiska. Áno, no, hlavne potom, je tam EGI. No, ešte potom je nejaká taká verzia, že v ruštine, či v jakom takom tvrdšom jazyku, akože v slovanskom je to, že bratranec. Aha, alebo niečo takéto známe, že aj nevedia. Aj nás tagujú akože rôzny z takýchto krajín, nás tagujú na Instagrame a tam sú fotky ako dvaja chalani. A tak akože mali sme už aj také, že no, že to je, teda v ruskom jazyku napríklad, nie som si úplne istý, že to akože bratranci, že vy ste akože chalani, že ste tak blízko, že jak bratranci. Že môže byť, že každý za tým vidí to svoje, ale akože dostávame samozrejme aj opačný feedback, že sa buchuje po hlave, že prečo skomolíte názov Bratislava, ale my nerobíme to, ako by sme nič Bratislava nechceli. A... Akože vy nie ste najatí primátorom, aby ste robili osvetu pre hlavné mesto. Páči sa mi, ešte sa dotkneme trošku tej Bratislavy, ale potom pôjdeme aj na Slovensko, pretože aj so Samsungom ste už vlastne druhýkrát robili takú veľmi peknú spoluprácu, s ktorej mám aj ja radosť, aj vizuálnu radosť. Dostaneme sa k tomu. Tie mikiny, trička, išli ste aj po takzvaných mestských častiach. Ja som teda akože horský park a veľmi hrdo nosím tú mikinu. Je z dobrého materiálu, už bola minimálne 500 krát vyprata a ešte stále je čierna. Ešte stále horský park drží, takže za to klobúk dole, že to nerobíte akože šmejdovo. Všetky mestské časti dostali takéto pocty mikiny trička, alebo ste si vyberali? My sme hlavne zo začiatku nechceli byť mestské časti. Ako okay. To poviem, že my sme vlastne... Že len lokality. To malo byť, že len... Nie, ani nie. To malo byť, že Bratislava. Aha. A že vlastne len Bratislava, akože Bratislava. A že o Bratislave, ale my ste, že nenapadli nás úplne na začiatku tie mestské časti. A aj tá prvá mikina, čo sme urobili, boli tam ako, čo doteraz ju predávame, bolo, že vlastne sú ikonky po celej Bratislave, teda po celej mikine s bratislavskými tou tematikou a sú tam vlastne ikonky budov a tak ďalej. Všetko bolo takéto, že bratislavské, že akoby krajšie urobené. A potom nás presne trklo, jak sme to akože tlačili, že niekto tam už neviem, kto povedal, že ja by som chcel mať aj že dlhé diely napísať. No, a ja som že z Dláčov, akože už teraz to nevím, ale tam aj Maco vlastne na mňa úplne akože reprezent dlhé diely. A my sme povedali, že vlastne akoby tá príslušnosť tej štvrti je dobrá. Oveľa akoby silnejšia. A ono ešte sa to spojí to, že aj, máš to aj v repe, aj všade možne, že sú hrdí na to, až ten mood a proste. A sme povedali, že to vlastne nikto ako... A vtedy nás to úplne vlastne, že to tomu je. To počuj, akože čo je Bratislava horšie ako New York? Ako vieš, ako to, že si z Brooklynu ťa definuje, to, že si z Harlemu ťa definuje, to, že si proste zo Staten Island, tak Wu-Tang Clan si na tom postavili celú kariéru, že si zo Staten Island. Takže v tomto je to OK. Takže čo je? Horský park, sú dlhé diely, čo je v Rakuňa, Ružinov, čo je, ako to je? Akože tých častí už je strašne veľa, ale ja ti sa trošku vrátim, že my vlastne od začiatku, od toho 2014 robíme na všetko fair trade, goats, textilov, čo proste nie sú úplne za 2 koruny, preto aj tie, máme tú cenovú politiku inú, ale za tých 7 rokov sme nemali, že by nám niekto v podstate
akože reklamoval textil, že sa rozpadol. Áno, že niečo sa rozpadlo. A stojíme si za tým ďalej a proste pokračujeme v tom, že sledujeme, aké sú trendy, aby to bolo sustainable, aby to bolo, akože všetko sme dodržali, lebo veď tú spoločenskú hodnotu nejakú tvoríme. A čo sa týka tých dizajnov, tak akože už máme cez, ani to neviem zrátať, akože na našom e-shope už je cez 700 položiek. A už máme, akože už sme dosť konkrétni, je, že no, už máme ulice. Ahoj, už máme Račko, ulice máme Pentagon, akože už ideme takto po štvrťach, hej. Fakt, že Gröslingovú máme, Dunajskú no, máme, aj Trotársku máme. Aj, idete akože, ale aj mimo Bratislavy, aj ktorá mimo treba Bratislavy povedať, a k tomu sa dostaneme, no, respektíve dostávame sa pomaly aj k tej spolupráci so Samsungom. Išli ste, ale aj pred tým, ako vznikla táto spolupráca, aj mimo v rámci Slovenska. Aj. Bol za tým dopyt, teda, že volali Košičania, že počúvajte, strašne nás hnevá, že ten Perež reprezentujú len Mojsejovci, že nemohli by ste niečo takéto spraviť napríklad? Aká bola genéza toho? Vieš čo? Akože aj mňa to, kľudne povedz aj ty svoju verziu, ale tam bolo to, že my sme to začali na vysokej škole vlastne riešiť a presne, že tam tí spolužiaci a všetci, že, že super, super, ale že, že prečo nespravíte aj Trnavu, vieš, alebo tak. A potom, že veď jasné, ale chceli sme to uchopiť tak, aby to bolo vlastne dobre spravené. Tak tam sa akože ukázal túto majster dizajnu a jeho tá pekná bublinka dizajnová, s ktorými sme spolupracovali. A vlastne môže rovno premostiť, že vlastne sme to vytvárali celé. O, chceli sme, vieš čo, keď tam tomu pristúpime, vždycky akože ideme mimo Bratislavy, tak sme chceli, aby to nebolo, že sme len tak nabúchali nejaký názov a ideme tam, aj keď aj potom bol dopyt, ja nemám pocit, že by aj to bolo zlé, ale chceli sme, nech to má, takže my sme našli nejakých lokály, buď máme nejaký kamarátov, ktorí sú z toho mesta a buď sú typografi, že sa venujú nápisom pekným, alebo sú povedzme takí, že vizuálni umelci, ilustrátori, že vedia urobiť akože nejaký dizajn. A tým, že presne ja sa pohybujem v tejto komunite dlho, tak vlastne sme vedeli zohnať ľudí, ktorí. A plus sme aj si robili nejaký rešerš, že jak ľudia povedzme volajú niečo také a tak ďalej. Alebo sme robili aj takú, že vtipnú kolekciu, kde sme akože trošku komolili tie názvy tých dedín a miest. Čo ale v takou samozrejme sme to vždycky aj promovali s tým, že je to akože čas humoru, že aby to nebrali, že my teraz ako nejak urážate alebo niečo také. Ale je tam kopa, akože čo sme tak zozbieravali, že ak ľudia volajú slangovo vtipne, akože tie niektoré časti Slovenska alebo miest a dedín. A týmto sme teda k tomu išli a ten dopyt tam bol už predtým, nám ľudia už akože začiatok, keď sme v podstate začali, tak skoro hneď nám už urobili, že urobte aj toto, urobte aj toto. Báli sme sa trochu, čím nebude vadiť, že to je poznačko akože bratiska, že to je také bratislavské, ale tým, že nám do toho zahralo to, že aj to v inom jazyku znamená bratanec a že to nie je len o tom, a že my v podstate ani nevoláme, ako my konkrétne dva, ako nevoláme mesto, aj keď ľudia sú, čo volajú aj mesto akože Bratislava, že bratiskami, pre nás to skôr tá značka. A preto nám ani nevadilo a hodilo sa tam do toho. Báli sme sa, ak to ľudia zoberú, či nebudú, že Bratislavčania nám tu prišli. Ako, ale v zásade sme ani nemali takúto reakciu a ľudia to proste kupujú. To je super. Poďme zaspomínať na tú prvú našu spoluprácu v rámci Samsungovej spolupráce. Tiež to išlo trošku aj cez môj Instagram, že sme dali ľuďom vedieť. Vtedy pri tej prvej súťaži sme hľadali také nejaké zaujímavé stavby, ktoré boli po Slovensku však. Si pamätám. Táto druhá súťaž práve v spojitosti so Samsung Galaxy S21, tak tá bola v rýchlosti o čom? Ja som to mal tiež na Instagrame, viem aj ja povedať, ale môžete pokojne aj vy. No tam sme tú spoluprácu vlastne nastavili so Samsungom trošku tak akčnejšie. Tým, že sme išli vytvoriť tá grafiku spoločnú, tak sme chceli, že ako by sme naplnili to Slovensko grafikami a vlastne máme 8 okresov na Slovensku, tak krajov. A z každého, že by sme vybrali dve také tie zaujímavé stavby, čo ľudia tam akože nám dajú. U teba na Instagrame tip. Áno. A bolo to celkom sranda, lebo my sme si spravili také, že samozrejme, my sme si splnili domácu úlohu, že čo by sme my vytipovali. Že čo je pre nás nejaké také možno známe, aj menej známe. A potom, keď sme vytvárali ten zoznam budov, teda, tak sme si prechádzali tvojich neviem, koľko tisíc komentárov. No inak, ako chcem sa na toto ako prizastaviť sa, že nepamätám si, kedy som v rámci súťaže mal akože toľko komentárov a toľko ľudí, ktorí sa zapojili. Samozrejme, trošku som ich hecoval, že ešte sa pridajte. Neviem, či to nebolo okolo 3500 komentárov. No, bolo to akože enormné číslo. Strašne veľa. Z tých komentárov ste vy vlastne vybrali možno aj po vlastnej linke a s vlastnou úvahou, teda tak, ako si povedal, 8 krajov z každého 2, to znamená, že 16 nejakých zaujímavých postavených budov alebo nejakých... Vytvorené človekom bolo. Tak, vytvorené človekom. Tak. A potom to vlastne ako fungovalo ďalej? Snažili sme sa ten zoznam, tak, pardon, že ti skáčem do reči, ale snažili sme sa ten zoznam vytvoriť tak, že
že v podstate, aby sme tam mali rôzne druhy tých stavieb alebo monumentov, uh-huh. a vyskladá to, že keď tam máme tam elektráreň, čo máme tam galériou, máme tam nejakú hrobku, máme tam mohylu, múzeum, kostol, kúpalisko, uh-huh. tak aby to bolo také zaujímavé, že nie len paneláky alebo uh-huh. takéto ubytovacie zariadenia. Takže to bola taká ďalšia úloha naša. A potom si samozrejme prešli tie komentáre, že čo aj ľudia veľmi hlasovali za to, alebo písali tie typy. Mm-hmm. Aj tam bolo nejaké prekvapenie, že niekto, nemusí to zrovna možno tam nakoniec byť, ale že tam bolo niečo, čo vás zaujalo, alebo čo ste aj dali do tej grafiky? Že by ste to možno sami si nevšimli, že takéto niečo je? No napríklad, akože to bol môj taký tajný typ, lebo som vedel, že existuje, tak je tá vyhliadková väža na Tokaji. Aha, OK. To je také zaujímavé vajíčko. Mm-hmm. Tak to sa mi páčilo, že tiež sa tam ľudia dávali. Alebo tam máme z Holíča, teda myslím, to je rotundu svätého Juraj alebo Jakuba, teraz to ospravedlňujem. No yes. Nemáš to zoznam? Mám, ja som sa chcel k tomu dostať, že by sme sa pozreli vlastne v rámci tej grafiky na všetky, tak to bolo na všetky tie lokality. No to bolo prekvapenie aj pre mňa a veľa ľudí to tam písalo, takže to sme tam dali tiež. Môžete ju pokojne tú grafiku inak zodvihnúť, tak aby ju bolo vidno. Toto je veľmi hrubý prototyp. Nie, ešte finálna, ale kľudne. Aha, super, ale Dobre. Takto, akože keď to držíte pokojne, keď to držíte, tak aspoň to aj ja vidím a nemám to dole hlavou, to je tiež celkom príjemné. Takže je to inak aj v troch farebných verziách. Podľa farieb Samsungu Galaxy S21 a je táto grafika pripravená pre ľudí, ktorí si kúpia cez Samsung stránku Galaxy S21, S21 Plus 5G, aj Ultra 5G, pochopiteľ. Boli ste teda spokojní s tým, že vám ľudia pomohli s tým? No, ako ja som, podľa mňa je skvelý ten koncept, že to vyberajú ľudia, lebo to dáva, nie je to také, ako som to nazval, elitárske, alebo nejaké, že my povieme, že toto je pekné a tak ďalej, ale dáva to ako silu od ľudí a ja som rád teda, že to malo taký úspech, že sa toľko ľudí akože prihlásilo a podľa mňa sme to veľmi dobre nakomponovali, veľmi dobre sme to akoby vybrali. Tak sa vyskladali. Že to dobre vyskladané, podľa mňa presne staré, novšie modernistické alebo nejaké klasickejšie budovy. Takže myslím si, že to fajn v tomto vyšlo. Poďme sa pozrieť na tú grafiku. Ako pokojne ju môžeš akože zodvihnúť tak, aby som aj ja na to úplne videl. Dobre, lekáreň svätého Salvatora, to ukazujte mi to prstom, že kde čo je. A takto trošku to natočme podľa mňa týmto smerom. No, to by bolo ja nevidím, ale nevedí. Tak možno ja viem ukázať. Nevedí, ale ty vieš ukázať. Televízna väža Kamzik, to je úplne jasná budova. Rotunda svätého Juraja, Skalica. Aha, dobre, OK, to je tam hore. Elektráreň Piešťany. To je teraz vlastne znovu zrekonštruované veľmi pekne. To je také tá kultúrne zariadenie. Áno, bol som tam niekoľkokrát a vyzerá to naozaj fantasticky, takže dobrý piešťanský tip. Štefaniková mohyla, to je jasné, to vidíme, krásne. Kúpalisko Zelená žaba, tam hore Trenčianske teplice, však, dobre. Slovenská poľnohospodárska univerzita, vďaka ikonám vieme, že to je dedeček, však. Pozdravujeme. A potom Drážovský kostolík. To je tiež pri Nitre. Aha. Po na takom peknom brale, alebo teda keď takom... Keď prichádzame do Nitry, v diaľky to vidíme. Áno, na ľavej strane. Áno. Raz som tam robil také fotenie, mal som pocit, že som v gotike, normálne, že v stredoveku. Brutál. Hotel Patria na Štrbskom plese, myslím si, že legendary design, dobre. Bardejovská radnica. To je v rámci UNESCO, no, tam to na meste. Kaštiel Betliar. Nech sa páči. Áno, nech sa páči. Vyhliadková väža Tokaj, tu si spomínal. Super, Nový zámok, Banská Štiavnica. Tiež. To tam máme. Múzeum SMP v Banskej Bystrici, to je legendary. Tiež to tam musí byť. Čižmanská Drevenica. V strede. OK, a ešte socha Juraja Janošika v Tierchovej. Tak. Dobre, super. Tak treba pripomenúť, že tieto bratiska grafiky sú teda vyhotované v troch farebných kombináciách, presne tak, ako vyzerajú smartfóny Galaxy S21 a sú pripravené pre ľudí, ktorí si teda kúpia cez Samsung stránku Galaxy S21, S21 Plus 5G alebo S21 Ultra 5G. Je ťažké spraviť takúto grafiku? To musíte mať taký stroj, kde sa to nejak lisuje, alebo to externe niekde lisujete? Koľko stojí taký stroj? Vieš čo, tlačí sa to takou špeciálnou technológiou, risografom. A
to, čo je technológia, ktorá je veľmi akoby vyhajpená teraz aj, aj na Slovensku, ale aj vo svete. Mm-hmm. A má veľa akoby náčencov a tie veci sú zberateľské, sú limitované a tým pádom sa je tam aj taký resell biznis vlastne, v tom, že tie veci sa potom ako predávajú ďalej a ďalej a stúpa ich hodnota. A je ťažké, týždeň tých strojov není až tak veľa. Ono to je pôvodne vlastne je to vyrobené v Japonsku ako kopírka. Hej? Je to taká japonská kopírka, ktorú ale objavili takto umelci a našli v nej vlastne čaro, lebo je to vlastne, robí to veľa chýb, je to ťažké s tým pracovať, má to veľa takých, akože, jak by som nazval, takých vrtochov, takné slovo. A tým pádom je to naozaj, že občas toho zošedivieš. Vypadajú vlasy. Takže celkom ako ťažká záležitosť. Ale preto je to limitovaná vec. Presne tak. Hej. Slovensko je architektonicky zaujímavé pre vás ako dizajnových ľudí, lebo keď vidím túto mapku a ukázal by som to, čo ja viem, nejakému Američanovi niekde z Idaha, tak povie, že wow, že vy máte akú brutálnu architektúru. Som hrdý na Slovensko, že máme takéto objekty, nie? Vieš, ja si myslím, že na Slovensku je, a aj to ukazuje vlastne teraz aj ten, jak sa spomínali, ten Ikony seriál a tak ďalej, že je veľa kvalitnej architektúry, veľa z nej neviem, či úplne sa vždy stretáva to, že aj ako by ľudia povedia, že to je že kvalitná. Že s pochopením toho. Áno, ale myslím, že sú tam prieniky, určite. A je tu aj, čo sa týka tých historických stavieb, a tak sú to akože pekné budovy aj tých moderných. Napríklad, ako ja som vždy bol fascinovaný, napríklad aby som vypichol nejakú tým múzeum SMP, že v tej dobe to je vlastne koncom 60. rokov postavené od architekta Kuzmu. A to je vlastne zobrať si, že bez počítačov oni dokázali vytvoriť hneď taký tvar a vyliať ho vlastne betónom. Že to je, že na túto dobu teraz akože OK si povieš, ale vtedy vlastne to nomé, že robili modelmi, výkresmi a tak ďalej. Takže to je neuveriteľná vec. A je to aj svetovo, baví ma, že tieto tvary sú úplne také svetovo jedinečné. Napríklad tento, akože to múzeum SMP, ale napríklad aj, toto napríklad nemáme, ale most SMP, jasne, ktorý je kontroverzný, lebo rozsekáva vlastne podhradie a tak ďalej. Má s ním veľa s ním nepríjemných vecí spojených, ale je to unikátna stavba, však vyhrala aj nejakú stavbu storočia. Preto, lebo si zober, taký most, že nikde nemáš nikde na svete taký most. Zober, že to je tak unikátny tvar vlastne. To UFO. UFO. Hej, a že to tak vlastne definuje tú Bratislavu. A že to presne, keď vidí niekto podľa mňa, že z Ameriky si povie, takže že to nome je chlapci. Ja som mal ten zážitok, že som to mal ako návštevníkov a tí kúkali na to, že a keď som im povedal, že to bolo v 70. rokoch správané, tak proste neverili tomu, že jak je to možné vôbec. To je celkom zaujímavé. Vy ste navštívili, teda pobehali ste Slovensko, lebo veď museli ste tie stavby aj vidieť a ich trošku precítiť, navnímať. Zobrali ste so sebou S21, telefón a ním ste točili aj v spolupráci s našim Borisom zaujímavé video. Ako sa vám pracovalo s telefónom? No, akože to bol turbo rýchly telefón. No, to je. Akože to som zakúkal, že. Ale vieš, čo mi na ňom prekáže najviac? Že netočí sám. Vieš, že mohol by aj tú grafiku urobiť. Tu robiť, a správ. No, už tých chodí auta samé. To bude ďalší model, podľa mňa. Ale počujete, Korejci už na to robia. Tak to už by mohlo to, tak? Takže ako sa točilo? Že bolo to easy, bolo to v pohode? No, bolo to úplne v pohode. Akože ešte spolupráci s takým profesionálom, ako je Boris, a ešte aj Vlado fotograf, čo bol. Tak to bola celkom zábavná cesta a v rámci týchto situácie covidovej bolo super, že sme mohli ísť za hranice, teda aj v Bratislavi, čo sme si patrične užili. Už závidím. A úplne sme tak cítili, teplúčko bolo, aj v Nitre sme niečo potočili, aj sme sa dobre napapali. Aj super. Takže úplne akože dobre. A telefón, akože ja som bol z ňou nadšený. Nielen farebne teda, to ma najviac bavilo, že to není. Že to nie len čierne. Nielen čierny, ale že tu farebná paleta a máš si čo vyberať, teda aj všetky gendre, aby sme boli neutrálni. A akože to točenie, až som bol prekvapený. Akože aj to širokouhlý záber, aký to má, aj ten zoom. 4K. No. Vieš, že ja som tiež rozmýšľal nad tým, že môžeš mať akékoľvek kamery, všetko môže byť super, čo je samozrejme, že úžasné, ale mať to vo vrecku a mať možnosť natočiť obraz, ktorý je fakt akože prúdko použiteľný, tak to je veľká výhoda. No, to celé video bolo točené. No. Teraz neviem presne, ktorý model. No, S21. S21, no. Predpokladám, že Ultra 5G asi Boris by nešiel. 5G, no. To je vlastne tento, ja ho mám aj v obale. Keď som videl výstup, tak som len kúkal. Akože no, to už... No.
Už akože sme našťastie v roku 2021 a tie technológie sú už veľmi popredu. Mm-hmm. Ale už by to mohlo byť, no, akože by to mohlo byť už aj dron zabudovaný, alebo čo, hey, by to followovalo. Neviem čo, akože to bolo... Výčka času, vyšleme vás budúci rok, spravíme spolu nejakú súťaž. A to len Boris príde o robotu potom, vieš. Ale vieš čo, nájde si, on je šikovný. Ja si myslím, že kreatívna robota nebude nikde nahradená a nikdy nahradená. Alebo posledná, keď tak. Alebo posledná, že to bude, že je, chcel by som kúpiť kreatívneho robota. Presne, presne. Chrliť nápady. To, som zvedavý, že teda ako na toto ľudia budú reagovať. Ukázali ste to určite svojim známym, možno nejakým kolegom. Čo na to hovorili? Tak ono to je vždy ťažké, keď to ukazuješ tomu svojmu týmu, tak ste predsa, aj keď je to iný názor, ale predsa len si zavretý, mm-hmm, a máš trošku si takom tej eco chamber, že proste ti to tam akože tie názory sa tam ako trošku odrážajú. A už toto hlavne stále pozeráš, vieš, poznáš to, že keď aj si ty kreatívne tiež striaš videa a tak ďalej, tak keď už stále niečo pozeráš, tak nevieš, až keď to dáš medzi tých ľudí, až vtedy zistíš, či naozaj sa to vypredá, či to má úspech a tak ďalej. Takže uvidíme, jak na to bude, ako tiež, že neviem, ale zatiaľ ako tie naše reakcie sú dobré, ako vychytávali sme tam aj dlho tie farby a tak ďalej a myslím, že to dobre dopadlo, ale hovorím, že nikdy nevieš. No, môžem aj ja jednu takú grafiku od vás mať? Môžeš. Hej, no. To je super. Čo je to za reakcia? Tak je to vzácne, vieš? Dobre, uvidíme. Vieš čo, Jasné. Dáme si teraz takú krátku komerčnú pauzu a potom, chlapci, sa budeme možno pýtať, že kde všade sa tieto vaše printy, možno trička, objavili vo svete? Či máte nejaký zážitok s tým, že niekto vo Venezuele díloval, alebo teda robil niečo a mal pri tom Bratiska tričko? Tak poďme rýchlo do reklamy a o chvíľu sa s chalanmi z Bratisky budeme rozprávať opäť. Zoznámte sa s najnovšími modelmi rady Samsung Galaxy S so špičkovým fotoaparátom a vynikajúcim výpočtovým výkonom. Galaxy S21, S21 5G a S21 Plus 5G majú jedinečný dizajn, super rýchle nabíjanie a revolučne vysoké rozlíšenie. Okrem toho, teraz pri ich kúpe získate jedinečnú grafiku limitovanej edície od Bratisky. Samsung Galaxy S21. Dokonalý zážitok, jedinečný v každom smere. Stále sa tu v našom štúdiu rozprávame s Viktorom a s Palom z Bratisky. Chlapci, kde sa tie vaše dizajny, trička, mikiny alebo možno aj nejaké grafiky predtým objavili vo svete? Máte niekde zálohované to, že toto tričko bolo na Floride, alebo toto bolo tam, alebo toto bolo tam? Pocestovali ste tak s tým? Tak vďaka... Teraz otázka, že či sme my posielali, že niekto si kúpil z diaľky, tak to jedine, čo vieme trikovať, je, že do Washingtonu som posielal. Aj to? A do San Francisca, takto, okay. Slovakom. To sú dobré lokality. A potom vďaka Instagramu alebo sociálnym sieťam, kde tagujú teda lokačky, tak viem ti zaručiť, že v Kuvajte bolo, v Dubaji máme fotky, z Austrálie sú fotky, v Bali a tak akože ani nehovorím, tým, že máme aj tielka, aj trička, aj mikiny, šiltovky. Tak možno by som povedal, že na každom kontinente, okrem nejakej. Okrem Antarktídy. Asi. Ja si myslím, že tí ľudia práve to je na tomto pekné, že si berú ten kúsok svojho domova, keď sú rozlietaní. Slovákov, Bratislavčanov je veľa rozlietaných. Veď to, že v tom si myslím, že tkvie ten váš úspech. Že, viem, že to počul nejaký príbeh, že išiel niekto metrom v New Yorku a že tam proste bol Slovák a videl človeka, čo mal napísať, neviem, akú štvrť, ale že bolo to, že hneď za ním došiel a proste, že sa spoznali a tak ďalej, lebo ako... Toto je na tomto neuveriteľné, vieš, ako by hneď urobiť tú konek, to spoznanie. Máme aj teraz, aj keď robíme vlastne tieto printy, že Horský park alebo Kopec, teda v starom meste, čo je okolo hradu, tak nám písali aj veľa ľudí aj zo zahraničia, že či to šipujeme, že žijem v Londýne a že tam som vyrastal a že by som to chcel mať doma. Takže máme akože ten záujem, musím zakopať, že silný a celosvetový. A sme strašne radi, keď ľudia akože si dajú fotku, že v Dubaji na najvyššej veži sveta sa tam fotí v tričku v Rakuňa. To je skvelé. Akože jedinečný zážitok a vždy sa potešíme. Takže ďakujeme všetkým za každé tagy. Keď sa pozriete do budúcnosti možno, lebo veď nekončíte, možno nejaká Samsungová spolupráca ešte do budúcnosti príde, ja to budem tlačiť na to, aby manažment v Južnej Koreji pokračoval v niečom. Je nejaký taký akože dream job v tomto, že toto by sme chceli spraviť, alebo
toto máme ešte niekde v šuplíku rozrobené ako nejaký dobrý nápad? Stačí len nájsť niekoho, kto nám pomôže to zrealizovať napríklad? Vieš, čo mňa napadlo teraz, či sa to bude hodiť, ale úplne ma napadlo, ak som do Južnej Korei, no. Že by sme mohli skúsiť robiť so Samsungom edíciu, že štvrte akože nejakého mesta. No, v Soule napríklad. To bolo obrovské. To ja som bol len na letisku a len na nejakej vlakovej stanici. Určite to tam podľa mňa už asi je v nejakom podobe. Počkaj, ja dobre, ale európska ruka je európska ruka. Vieš, akože vy tam zase prinesiete ten slovanský nejaký feeling. Inak počkaj, to bolo obrovské. To by bolo super. Ja som bol v Južnej Korei, inak ja som bol teda v Pjongčangu na olympiáde. Poviem tak ako s nádychom, že bolo to teda zaujímavé. Strašná kosa tam bola, strašná kosa. Nikto nevedel po anglicky, ale Seoul podľa mňa to musí byť, že mega. Počkaj, Pjongčang je severná? Nie. Hej, olympijské hry boli v Severnej Koreji. A Kim Jong-un vyhral všetko, vieš ako? Vyhral všetko. Nie, to je, vieš čo, neviem v rámci Južnej Koreji, že ktorá časť to je, ale od Soulu to bolo, myslím si, že nejaké 2 hodiny vlákom. Ale toto môže byť celkom zaujímavý projekt. Alebo možno sa rozbehnúť, možno to spojiť, čo ja viem, ešte ako... s nejakou Prahou, alebo že, no, hej, akože, že toto tiež môže byť zaujímavé. V tom meritku, že okrem Slovenska sme aj v Čechách. Zatiaľ v Prahe máme šuflíku to Brno a chceli by sme ísť ešte do iných slovanských teda krajín, napríklad do Slovinska. A tá Praha akože má tiež celkom slušný výtlak, preto tam zje asi pol milióna Slovákov. Takže tam cítime tú podporu. A chceme tam ísť ešte viac, akože v podstate penetrovať ten trh a potešiť lokál patriotov. Ale čo máme tak akože náš sen teda, myslím, že hovorím za obi dvoch, by bolo, že mať akože v centre Bratislavy. A viem, zastavím ťa, malý concept store s vašimi vecami. Atelier / concept store s našimi dizajnovými v podstate, akože suvenír shop na vysokej úrovni. OK, OK. Mám priestor, môžeme to dohodnúť. Teraz, keď je všetko zavreté. No tak ako počkaj, teraz treba sa chystať. Ja to ja. Lebo za 3 mesiace, keď sa všetko otvorí, sa ľudia zbláznia. No dobre, to sa mi páči, akože je tam vízia do budúcnosti. Vám ešte všetkým našim divákom aj poslucháčom teda odkazujeme to, že vlastne aj vy ste boli súčasťou tohto ich najnovšieho projektu v spolupráci so Samsungom. Vy ste vybrali 16 pekných miest na Slovensku, ľudsky vyrobené budovy alebo také tie pekné architektonické lokality. Je to v troch farebných kombináciách a podľa teda farieb smartfónu Galaxy S21. No a pre ľudí, ktorí si kúpia teda cez Samsung stránku Galaxy S21, S21 Plus 5G alebo S21 Ultra 5G, je pripravená limitovaná edícia tejto krásnej grafiky. Chlapci, ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. To je veľmi, v týchto dňoch je to od vás veľmi, veľmi milé. Idete sa asi späť zavrieť do štúdia a pracovať na nejakých ďalších veciach. Takže Viktor Blaha a Paolo Bartoš z Bratisky boli tu v našom štúdiu a mohli by sme na záver si pustiť to video, ktoré ste teda natočili S21-tkou, aby bolo všetkým jasné, že ako to asi vyzerá, keď sa točí telefónom a ako to Boris pekne nastrihal a pekne to spracoval. Takže to bude naša rozlúčka, hej? OK. Môže byť. Chlapci, ďakujem ešte veľmi pekne a držím palce. Ahojte. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme tiež. Čaute. A tu je teda to sľúbené video. Bratiska totiž vyrobí a tak sme sa dohodli takú limitovanú edíciu grafík, ktoré budú...